Dobrý deň! Častou chybou, ktorú hlási Mergado v audite XML, je príliš krátky, duplicitný alebo úplne chybajúci popisok tovaru, teda element Description. V tomto videu si ukážeme, ako ho naplniť pomocou informácií z iného miesta vášho feedu a zajistiť tak, že bude pre zákazníkov zaujímavý a unikátny. Vytvoríme si preto nové pravidlo s priliehavým názvom, napríklad vyplnenie Description. Zvolíme výber, pre ktorý chceme tieto popisky vytvoriť. V tomto prípade to budú všetky produkty. Vyberieme pravidlo typu Prepísať a element Description. Potom s pomocou jednoduchého textu a premených vytvoríme jedinečný titulok pre každý produkt. Premennú do textu dostaneme pomocou značky percenta. Napríklad teda môžete použiť text. Vyskúšajte premenná Product Name, ktorá do textu vloží názov tovaru za výhodnú cenu, premenná Price Vat. Rovnako tak môžete využiť premenu Param Name a Param Value, alebo Extra Message. Určite ale vymyslíte aj vlastné lepšie kombinácie. Pravidla následne uložíme a aplikujeme. Na karte produkty potom vidíme, že jednotlivé položky majú unikátny popisok, využívajúce presné informácie. Podobne môžete v Mergáde naplniť aj iné elementy alebo využiť obdobný postup pre prípravu PPC inzerátov.